Vítajte, útorkové správy v slovenskom jazyku sú pripravené. Situácia ohľadom koronavírusu sa v Srbsku pomaly, ale isto zlepšuje. K dnešnému dňu je v našej krajine nakazených spolu síce 9677 ľudí, no za posledných 24 hodín bolo testovaných 4817 občanov a z nich len u 120 bol potvrdený pozitívny výsledok. Hospitalizovaných je teraz 1855 pacientov a vyliečených už máme 1723. Za posledných deň zomreli ďalší traje ľudia, čím sa celkový počet mŕtvych od začiatku epidémie zaokrúhlil na 200. Zajtra popoludní sa uskutoční videokonferencia s názvom Summit Európska únia Západný Balkán. Hlava nášho štátu Alexander Vučić na nej potvrdil svoju účasť, informovali z prezidentskej služby pre spoluprácu s médiami. Konferenciu bude viesť predseda Európskej rady Charles Michel. Okrem predstaviteľov Európskej 27 zúčastnia sa tu aj hlavní predstavitelia šiestich štátov zo Západného Balkánu, vrátane Kosova. Ministerka dopravy Zorana Michajlovičová navštívila dnes hlavné stredisko pre kontrolu premávky na železničnej rýchlotrati vedúcej z Belehradu do Nového Sadu. Táto zmodernizovaná rýchla trať bude podľa zmluvy hotová do konca septembra 2021. Časť od hlavného mesta po starú Pazovu bude dokončená do konca roku 2020 a vlaky budú môcť premávať rýchlosťou 200 km za hodinu. Hlavné stredisko, ktoré vybudovala čínska spoločnosť, pracuje podľa všetkých európskych štandardov a bude mozgom rýchlej trate vedúcej z Belehradu až do Budapešti. Ide o najhodnotnejší a najväčší projekt v juhovýchodnej Európe, ktorého realizácia si vyžiada až 4 miliardy eur. Podľa najnovších údajov v celom Srieme v priebehu víkendu až do pondelka 4. mája boli zaznamenané 4 nové prípady nakazenia koronavírusom, a to v okresoch Sriemska Mitrovica a India, takže v Srieme je celkovo registrovaných teraz 127 pacientov. V Sriemskej Mitrovici ochoreli muži vo veku 20, 24 a 50 rokov a v Indii ide o 42-ročného muža. V Staropazovskom okrese už 7 dní nebol zaznamenaný žiadny nový prípad. Podľa zaktualizovaných údajov teraz má Sriemska Mitrovica a Stará Pazova rovnaký počet zaznamenaných pacientov, a to po 33. V Indii je spolu 21 nakazených, v Rume 13, Pečinciach 10, Irigu 9 a najmenej ich je v Šíde 8. Väčšina registrovaných pacientov je už vyliečená a vírus v našom kraji evidentne slabne. Zdravotným pracovníkom dnes vyplatili zvýšené aprílové platy. 10% zvýšenie platov pre nich nie je dočasné, ale trvalé, vyhlásil minister financií Siniša Mali. V rámci ekonomických opatrení republikovej vlády, ktorými chce štát podporiť hospodárstvo, pozajtra sa vyplatia minimálne mzdy tzv. Malým podnikateľom, ktorí kvôli koronavírusu museli dočasne zatvoriť svoje prevádzky. Jedná sa tu o vyše 1 100 000 pracovníkov, ktorí dostanú od štátu 3 minimálne mzdy, ide o sumu po 750 eur pre každého. Vyplácanie začne vo štvrtok, respektíve v piatok. O takúto pomoc od štátu prejavilo záujem 237 000 zamestnávateľov. Minister Mali dodal, že týmto spôsobom sa pokúsili zachrániť pracovné miesta. Od včera sú otvorené kaviarne, reštaurácie a bary, čo však neznamená, že budú fungovať tak, ako pred koronavírusom. Vzhľadom na to, že prevádzkovatelia musia dbať, aby sa dodržiavali hygienické podmienky a aby zamestnanci nosili ochranné pomôcky. Po 1,5 mesiaci sa mnohí verní zákazníci tešili na svoju šálku kávy v obľúbenom podniku, no musia si zvyknúť, že čašníci pracujú v rukaviciach s rúškami či ochrannými štítmi. Na každom stole by mala byť dezinfekcia. Zákazníci by nemali sedieť pri sebe bližšie ako 2 metre a v priestore 100 metrov štvorcových nesmie byť viac ako 25 ľudí. Pekné počasie dovoľuje sedieť zákazníkom aj na letných terasách a je na ich osobnej zodpovednosti, či budú používať rukavice a rúška, aj keď je tu kocúrkovská situácia, lebo s rúškom si kávu nevypijú.
Galérie v Starej a Novej Pazove, ktoré fungujú v rámci Centra pre kultúru, začiatkom tohto týždňa otvorili svoje dvere pre milovníkov umenia. Momentálne je v galérii Mira Brdka v Starej Pazove inštalovaná výstava diel Aleny Klátikovej a v Novopazovskej galérii kultúrneho centra sú obrazy Sredka Divľana. 18. mája je naplánovaná vernisáž novej výstavy mladej umelkyne z Belehradu Míny Zečevičovej, ktorá sa zaoberá mestskými motívmi. Vedenie galérii vyhlásilo, že zatiaľ budú pracovať v zmenenom režime, v skrátenom pracovnom čase, a to od 10. do 14. hodiny. Na dnešný deň 5. mája v roku 1850 sa na Slovensku v Brezovej narodil Vladimír Hurbán, spisovateľ, cestopisec a evanjelický farár, ktorý bol druhým synom doktora Jozefa Miloslava Hurbana. Od roku 1874 ako 24-ročný začal pôsobiť v Starej Pazove. Patrí k významným osobnostiam zasadzujúcim sa za osamostatnenie slovenskej evanjelickej AV cirkvi v bývalom uhorskom štáte. Jemu patrí zásluha za to, že sa Slovákom evanjelikom na tomto území zaručili národné a náboženské práva. Svedčia o tom početné doklady, listy a memorandá, ktoré sám písal v nemeckej, chorvátskej a slovenskej reči v období rokov 1893 až do svojej smrti v roku 1914. Počas jeho pôsobenia v Starej Pazove bol kostol dôkladne zrekonštruovaný a bola vybudovaná terajšia tzv. Hurbanovská fara. Založil v Pazove aj slovenské divadlo, o rozvoj ktorého sa potom výrazne pričinil jeho syn, známy ako VHV. Dnes si pripomíname presne 170 rokov od narodenia Vladimíra Hurbana. Na záver počasie. Meteorológovia hovoria, že v Starej Pazove bude po celú noc pršať, no zajtra by sa malo vyjasniť, bude polooblačno, minimálna teplota 10 a maximálna len 15 stupňov. Po celý deň bude zo severozápadu fúkať mierny vietor. Pripomíname, že zajtra popoludní bude zasadať vláda, aby rozhodla, či sa zruší mimoriadny stav v krajine. A na záver ešte bodka za správami, meninoví oslávenci. Dnes blahoželáme Kvetoslavom, zajtra oslavuje Hermína, všetko najlepšie. A zajtra sa v rovnakom čase stretneme pri nových správach. Dovtedy sa majte pekne.